Internet je v skutku úžasné miesto. Nájdete tam veci príjemné, úžasné, fascinujúce. Na druhú stranu je to takisto miesto, ktoré sa tak trošku podobá džungli a je nanajvýš príhodné, pokiaľ budete na internete opatrní, aby ste nenaleteli nejakým podvodníkom, šmelinárom, zlodejom. Skrátka dobre, niekomu, kto vás chce nejakým spôsobom zneužiť, vytiahnuť z vašej peňaženky peniaze, oklamať vás alebo okradnúť. Samozrejme, pokiaľ si dáte pozor a budete vnímaví a všímaví, tak zvýšite pravdepodobnosť, že sa vám niečo podobné nestane. Prirodzene nikto z nás nie je úplne imúnny voči tomu, aby ho niekde neošmekli, neokradli, neoklamali, ale pokiaľ sme všímaví, vnímaví a poznáme nejaké zásady, nejaké pravidlá, tak toto riziko môžeme do istej miery eliminovať. No a o tom, ako na internete nepodľahnúť rozličným podvodníkom, ako sa nenechať napáliť, tak aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, vitajte na mieste, ktoré vás, a to pevne verím, nejakým spôsobom posunie dopredu na vašej ceste. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel rozprávať o takej veci, ktorá nemusí byť vždycky príjemná, zvlášť keď tak povediac, ako bratia Češi hovoria, niekomu skočíme na špek, necháme sa dobehnúť, napáliť, oklamať. Skrátka dobre, stali sme sa obeťou nejakého podvodu. No a na internete sa takéto veci dejú dnes a dennodenne a preto je dobré možno mať v hlave zo pár takých poznámok alebo informácií, ktoré môžu toto riziko eliminovať. Ja som si pripravil taký zoznam informácií alebo takých bodov, na základe ktorých sa môžete na internete správať zodpovedne a, ako som povedal, eliminovať šance, že vás niekto nejakým spôsobom dobehne. Najčastejšie sa takáto situácia, že vás niekto dobehne, oklame, napáli, okradne, objavuje v situáciách, kedy napríklad hľadáme prácu, to je veľmi častá oblasť, kde je možné natrafiť na rozličných podvodníkov, ktorí sľubujú hory, doly, modré z neba a nakoniec, ako sa hovorí, skutek utek. Ďalšia veľmi zaužívaná oblasť je predaj rozličných produktov, výživových doplnkov, produktov, ktoré majú niečo zväčšiť alebo niečo zmenšiť, niečo pridať alebo niečo ubrať. A ďalšou, treťou kategóriou sú služby alebo produkty, ktoré ponúkajú nejaké zhodnotenie vašich financií. Je zaujímavé, že tieto tri kategórie svojím spôsobom zachytávajú to, o čo vlastne ľuďom ide. Zdravie, peniaze, moc, príťažlivosť pre druhé pohlavie. A to sú práve kategórie, kde sa tak trošku vypína naše kritické myslenie a preto sú to práve tieto kategórie, kde veľmi často dochádza k nejakým podvodom, ľudia sa cítia oklamaní a tak ďalej. Takže ako v tej dnešnej tzv. Postfaktickej dobe postupovať, aby naozaj tá pravdepodobnosť, že sa necháte oklamať, bola minimálna. Poďme sa teda pozrieť na niekoľko bodov, ktoré som si spísal a ktoré si myslím, že keď toto dodržíte, keď sa týmto budete riadiť, tak naozaj to riziko eliminujete. Dobre, prvá vec, ktorú robím ja, pokiaľ sa mi dostane pod nos nejaká služba alebo nejaký produkt, nejaká webová stránka, ktorá niečo ponúka a zaujme ma, ja som takisto len človek, aj mňa občas zaujme niečo, zhodnotenie, financií a tak ďalej, tak začnem hľadať predovšetkým recenzie. Stačí zadať do vyhľadávača meno danej služby alebo webovej stránky a doplniť recenziu alebo recenze po česky. Pokiaľ sa jedná o nejakú zahraničnú stránku, tak určite napíšte review. V tomto prípade nám už potom len ostáva dúfať, že niekto niekedy sa už na danej službe popálil a svoje skúsenosti niekde napísal, podelil sa o ne s nimi a ako náhle niečo také nájdeme, tak by sme mali veľmi výrazne spozorniť. Nehovorím, že by sme tú službu mali okamžite odmietnúť, ale ako náhle vidíme k danej službe, produktu, nejakú negatívnu recenziu, tak by sme mali spozorniť. Tieto negatívne recenzie alebo recenzie na dané služby takisto môžeme hľadať na rozličných diskusných fórach,
Zase, či už sú to slovenské alebo zahraničné, eventuálne môžeme takisto využiť rozličné facebookové stránky, facebook page alebo facebookové skupiny, ktoré s danou službou mohli principiálne prísť do kontaktu. Vybavuje sa mi napríklad situácia, kedy v skupinách na Facebooku, kde sa predáva nejaký tovar, taký ten bazárový, tak si tí členovia medzi sebou zdieľajú informácie o takých tých podvodníkoch, tých podvodných členoch, ktorí napríklad vyžiadajú tovar, príjmu tovar, nezaplatia a tak ďalej. Je dobré na takéto skupiny sa pozrieť sa tam, opýtať sa, položiť otázku, či má niekto nejakú skúsenosť s danou službou a ak áno, akú. Takže recenzie je prvý krok. Druhý krok, druhá kategória takých tých varovných signálov by mala byť analýza webovej stránky. V dnešnej dobe takmer každá spoločnosť, firma, ktorá existuje, tak má webovú stránku, pretože logicky hovoríme o internete, hovoríme o službách a produktoch, ktoré sú na internete vyhľadávané, takže by mala mať webovú stránku. No a tá webová stránka môže pôsobiť buď dôveryhodne a spĺňať nejaké náležitosti, ktoré má spĺňať dôveryhodná webová stránka, alebo zase naopak tieto náležitosti nemá a zase by to malo spustiť nejaké varovné červené svetielko v našej hlave, kedy si povieme, no pozor, tu na niečo smrdí, radšej od toho preč. Takže ktoré sú to tie náležitosti? Určite by tam mali byť nejaké kontaktné, obchodné údaje, obchodné podmienky, potom stránka, kde nájdete nejaké informácie o ochrane osobných údajov. Veľmi často také tie pofiderné stránky a pofiderné služby zlyhávajú práve na týchto elementárnych základných informáciách. Nenájdete tam meno spoločnosti, nenájdete tam sídlo spoločnosti, nenájdete tam mail, nenájdete tam kontaktné údaje. Eventuálne, a to by som si na to takisto dal pozor, pokiaľ tie údaje nájdete, tak ich napríklad neviete takzvané cross-checkovať alebo krížovo overiť s nejakým iným sekundárnym zdrojom. Napríklad firma môže mať uvedené nejaké obchodné meno, ičo, dič a tak ďalej, daňové identifikačné číslo, ale neviete to číslo, tú firmu nájsť v obchodnom registri alebo živnostenskom registri. Takisto by som spozornel v prípade, pokiaľ by sa jednalo o nejakú pobočku alebo dceru nejakej zahraničnej firmy, častokrát práve také tie pofiderne ponúkané služby sú zakladané cez rozličné také spoločnosti, ktoré sú zakladané v daňových rajoch, kde je veľmi ťažké, ak vôbec možné, vysledovať nejakého vlastníka a tak ďalej. Problém je v tom, že pokiaľ sa niečo stane, budete napríklad okradnutí alebo produkt, služba nebudú fungovať tak, ako je sľubované, tak koho budete volať na zodpovednosť, koho budete naháňať? No, nenájdete, pretože nebudete mať kontaktné údaje. Takže toto sú tie základné veci. Ďalej, spozornil by som vtedy, keby som danú stránku videl na nejakej free doméne. Áno, firma, ktorá ponúka nejaké služby a nemá na zaplatenie vlastného hostingu a vlastnej domény, tak takisto. Zase, prosím vás, to, čo hovorím, je všeobecné pravidlo. Môžu existovať výnimky, ktoré to pravidlo potvrdzujú, ale vo všeobecnosti, pokiaľ sa vám naskladá viacero takýchto varovných signálov pod sebou alebo vedľa seba, alebo si ich napíšete, alebo si ich všimnete, tak je to veľce silný indikátor toho, že treba byť veľmi, veľmi pozorný a veľmi dobre si rozmyslieť, či naozaj do toho pôjdete a ak do danej služby, produktu pôjdete, čo by sa stalo, keby to dopadlo najhoršie, ako by to mohlo dopadnúť. Povedzme čisto teoretický príklad, ktorý je mi veľmi blízky, známy. Spoločnosť, ktorá ponúka na kryptotrhu veľmi zaujímavé finančné zhodnotenie týždenné v rádovo desiatkách percent dolárov alebo eur. Minimálny vklad je 500 dolárov. A teraz si predstavte, že naozaj táto spoločnosť sa tvári na prvý pohľad ako seriózny biznis a tak ďalej. Už osobne by som spozornil pri tej výške tých 15%, to zhodnotenie za týždeň 15%, to je dosť vysoká čiastka. Nevravím, že v kryptosvete to nie je možné, poznáme, pretože kryptomeny sú veľmi volatilné, ale čo chcem povedať, tá predstava, predstavte si, že tie peniaze vložíte a prídete o ne. Čo sa stane? Bude to naozaj niečo, čo veľmi, veľmi výrazne pocítite?
Alebo, to asi nikto taký na Slovensku neexistuje, alebo si poviete, no tak, 500 eur, našťastie len 500 eur, neprišiel som o 1000 alebo o 2000. Takže to je takisto taká dobrá úvaha, že keď do toho pôjdete a naozaj si predstavíte ten najhorší možný scenár, aký nastane, ako veľmi vás to postihne. Niekedy je to dobré mať v hlave premyslené. Takže hovoril som na tej stránke obchodné údaje, údaje o tej firme, kontaktné údaje, ochrana osobných údajov. Máme nový zákon GDPR, ktorý aktualizuje ten predošlý, free domena, na to pozor. Tak a potom sa dostávame k obsahu. Ako náhle tá stránka má nejakú výrazne že zlú gramatiku. Niektoré stránky sú také, že sú prekladané a vidíte to, že to preklad cez nejaký strojový preklad, cez Google Translator. Takisto firma, spoločnosť, alebo to môže byť aj jednotlivec, ktorý si nedal tú prácu, že ten text dobre preložil a sú tam gramatické chyby, štylistické chyby zase. Nemusí to explicitne znamenať, že to, čo sa vám ponúka, to, čo pred sebou máte, je podvod, podraz a tak ďalej, ale opäť, opakujem to, spozornil by som. Takže zlá gramatika, eventuálne dokonca som našiel stránky, ktoré ponúkajú finančné služby a majú na sebe alebo v sebe ten obsah, majú tzv. Dummy test, to je ten lorem ipsum, to je taký ten test, ktorý sa používa pri prvých verziách, kde neviete ešte, aký text na stránke budete mať, ale niečo tam potrebujete mať, aby ste videli, ako vyzerá to formátovanie textu a tak ďalej. Ako náhle má stránka tento dummy text, tak okamžite odchádzam, pretože tá dôveryhodnosť padá na nulu. Jednoducho, keď ponúkate nejakú službu a idete s tým navonok, tak tá stránka by skutočne mala vyzerať a fungovať profesionálne po všetkých stránkach. Dobre, nejaké drobné chybičky. Málo kto z nás je úplne top špecialista na gramatiku a štylistiku, sa môže nájsť, ale ja hovorím o nejakom významnom výskyte gramatických štylistických chýb, kedy to není, že jedna chybička v nejakom odseku alebo na stránku, ale je to červené more, ktoré by ste tam videli. Ďalej, pokiaľ sú tam nejaké nezmyselné tvrdenia, ktoré okato bijú do očí, väčšinou sú to tvrdenia, ktoré sa veľmi ťažko nejakým spôsobom verifikujú, to je jedna, že ich neviete zase crosscheckom niekde overiť z nejakého iného zdroja, povedzme nejaké výživové prípravky, výživové doplnky, ktoré tvrdia, že ten prípravok robí to a to, a keď si to dáte do vyhľadávania a hľadáte nejaký iný zdroj, ktorý by to potvrdil, tak to nenájdete. Ďalej, častokrát pri výživových doplnkoch, ktoré majú niečo zväčšiť, zmenšiť, sa používajú fejkové fotografie spokojných zákazníkov pred a po. Áno. Veľmi jednoduchým spôsobom si viete ten obrázok vystrihnúť cez print screen, vytiahnete si ho, dáte si ho do vyhľadávania, Google vie vám vyhľadávať aj obrázky, to samozrejme viete. No a uvidíte, či ten obrázok skutočne patrí k tej danej službe, alebo je to napríklad obrázok z fotobanky. Áno? Obrázok, generický obrázok muža alebo ženy, ktorí napríklad sú chudší, predtým boli tlstejší napríklad, tak viete, že ten obrázok skutočne nepatrí k tomu danému produktu, že to je len nejaká fotobanka. Takisto fejkové často bývajú rozličné komentáre, ktoré nemajú formu nejakého widgetu alebo pluginu, ktorý je implementovaný do tej stránky. To znamená, že nemôžete napríklad kliknúť na meno toho človeka v tom komentáre, alebo nemôžete sa prelinkovať z... Lebo väčšinou je to len screenshot, je to len obrázok a taký obrázok sa dá veľmi ľahko nafejkovať. Zase, informácia o tom, že nemusí to byť úplne košer, zvlášť pokiaľ tie referencie zákazníkov sú kľúčové, a to vieme, že sú kľúčové, pretože dobré referencie vytvárajú tzv. Ten sociálny dôkaz a na základe toho sociálneho dôkazu máme vyššiu dôveryhodnosť v danú službu. Takže tie nezmyselné tvrdenia, obrázky z fotobank alebo fejkové obrázky, falošné alebo neexistujúce sociálne profily. Niekedy tie stránky majú povedzme nejak zakladateľov alebo tím marketingový alebo tím podnikateľov a tak ďalej. Idete na tú stránku o nás, áno, a keď kliknete na ten profil, čiže to Facebook, Twitter alebo YouTube, tak vás to nikam nenalinkuje. Jednoducho, je to meno, častokrát je fejkové, klasické, John Smith, tým som sa stretol, aj veľmi také, to jak český Jan Novák alebo náš Jožko Mrkvička. Na tom by zase samo o sebe nebolo nič zlé, ale ako náhle to skombinujete s 5, 6, 7 faktormi, ktoré som vymenoval, tak už by vám tá húkačka v hlave mala tak silno trúbiť,
že by ste si mali povedať ojojoj, tak od tohoto naozaj idem čo najrýchlejšie preč. Takže to sme boli na stránke, na faktoroch alebo prvkoch, ktoré ako náhle na stránke vidíte, tak fakt dávajte ruky od toho preč, nechoďte do toho. Ďalej, facebookové stránky, facebookové profily, veľmi podobná diagnostika, veľmi podobná charakteristika ako pri tej webovej stránke, pri tých facebookových profiloch je dôležitá autenticita. Zase žijeme naozaj v dobe, kedy tých facebookových profilov je veľmi veľa falošných, používajú sa na dezinformácie a tak ďalej. Ale čo je dôležité, čo by som si všímal? História. Je tam nejaká história, alebo je to profil, ktorý bol založený napríklad včera, alebo predvčerom, alebo minulý týždeň. A zase, môžem to crosscheckovať. Firma tvrdí, že existuje 10 rokov, má bohaté skúsenosti, tak by mala mať nejakú facebookovú stránku, alebo minimálne nejaké sociálne médiá, Twitter, Instagram, YouTube, Pinterest. Je tam nejaká taká firma, má nejakú históriu? Ako dlhá je tá história? Je naozaj tá história korešponduje s firemnou históriou alebo s tým, čo je proklamované na stránke? Alebo je skutočne vytvorená len mesiac alebo pol roka dozadu a nekorešponduje s tým? Ďalej, komunikácia. Komunikácia. Existuje vôbec nejaká komunikácia na facebookovej stránke danej firmy alebo danej služby, ktorá sa ponúka? A ak áno, aká je? Sú tam, vidíte tam aj kritické komentáre? Ak áno, ako na ne firma reaguje? Zodpovedá ich, snaží sa ich vysvetliť, obhajuje ich, alebo tam na stránke nevidíte žiadne negatívne komentáre. Opäť, malé červené svetielko by mi zasvietilo. Žiadna firma naozaj nie je taká dokonalá, aby nemala nejakého sťažovateľa alebo nejakého nespokojného zákazníka. Áno, to je jednoducho, štatisticky je to nemožné. Pokiaľ niečo také je, tak sa pravdepodobne dejú nejaké čistky na tej stránke, čo zase môže zapadať do firemnej stratégie a tak ďalej. Opäť, je to signál, pri ktorom by som bol opatrný. No, a teraz služba samotná. Niektoré služby skutočne ponúkajú úplne nekritické veci, alebo veci, ktoré nie sú zakotvené v realite, ktoré jednoducho pri troške kritického myslenia vám udru do očí, že toto jednoducho nie je možné. Áno, povedzme významné pribratie alebo významné schudnutie vo veľmi krátkom čase, pokiaľ sa pozriete na nejaké seriózne vedecké štúdie, ktoré mapovali povedzme proces chudnutia, ako dlho to trvá a tak ďalej. A niekto, samozrejme, zase poviem, existujú nejaké výnimky, ktoré nám to môžu narušiť, niekto by mohol povedať áno, ale tento to dokázal a tak ďalej. Ale pre bežnú populáciu nejaké významné, zásadné, rýchle, dramatické zmeny sú relatívne ťažko dosiahnuteľné. Určite nie v rádovo dňoch, pokiaľ pracujete so zdravotným stavom svojim, alebo povedzme učíte sa jazyky napríklad, tak systémy, ktoré sľubujú, že sa naučíte jazyk za 3 dní, za týždeň, naozaj pokiaľ nepoužívajú nejaké že top, super top technológie, ku ktorým bežný človek nemá prístup, a pozriete si nejaké štúdie, ktoré hovoria o tom, koľko trvá bežnému človeku si osvojiť nejakú základnú slovnú zásobu, no tak zistíte, že to môže byť kľudne mesiac versus 2-3 dní, tak by ste si mali povedať, dobre, tak táto služba je v tomto nekritická, ponúka niečo, čo reálne nie je schopná doručiť. Potom nereálne zhodnotenie finančné, veľmi často rozličné finančné produkty, finančné platformy. Tie peniaze sú taká vec, že my potom proste ideme jak mucha po mede, priťahuje nás to, zaujíma nás to. Čo je také nepríjemné, ale zase je to ľudské, na to by sme si mali dávať pozor, objavuje sa tam chamtivosť. Chamtivosť je úžasne silný motivačný element, ktorý nám spoľahlivo zablokuje akékoľvek kritické myslenie. Takže zase, zvlášť pri takýchto veciach, kedy ide napríklad o ten teda vizáž, výzor, ako vyzeráme, aké znalosti máme tam trošku menej, to know-how, to knowledge, a pri tých peniazoch rozličné teda investičné platformy ponúkajú, veď to poznáte, áno, BMG Invest 30-50% zhodnotenie, hej, kde tie peniaze teraz sú, kde sú tí šťastní ľudia, ktorí do toho investovali, hej, som ironický samozrejme teraz. Takže opäť je dobré mať to kritické myslenie,
pozrieť sa napríklad, urobte si benchmark, pozrite sa, koľko zhodnocujú peniaze vaše banky alebo koľko zhodnocujú peniaze nejaké investičné fondy. A tým získate nejaký odhad toho, že koľko v tom štandardnom finančnom svete môžete očakávať. Povedzme, že tie najvýkonnejšie fondy sa môžu pohybovať, nemám presné informácie, teraz strieľam, ale povedzme, že nejakých 7-8%, áno. A teraz niekto príde a ponúkne vám tak, keď vložíš, to je jedno, 500, 1000, 2000, 10 000 eur, my ti garantujeme mesačné zhodnotenie 50%, 80%, 100%. Hej. Tak zase, ono to strašne láka predstaviť si, že vložíte na začiatku mesiaca 500 eur a na konci budete mať 5 krát viac a vlastne len sedíte na zadku, ale takto to nie vždy funguje, alebo takmer nikdy to nefunguje. Hej. To pod čiarou v tých úvodzovkách je to o tom, že hovoril som o štandardných finančných trhoch, ale napríklad máme kryptotrhy alebo obchodovanie na kryptoburzách a tam tá volatilita sa môže pohybovať rádovo hore dole kľudne v týždni aj desiatky percent. Ale to je zase nejaká ďalšia oblasť a zase veľa nových spoločností hrá práve na to, že naozaj na tých kryptoburzách, na tých kryptotrhoch tá volatilita nám spôsobuje rádovo 10% výkyvy a teda poviem, že získať 10% zhodnotenie, pokiaľ ste naozaj dobrý trader, tak nie je úplne nereálne, hej, v rámci nejakého dňa, týždňa, eventuálne mesiaca. Ale zase, je to niečo výnimočné, není to štandard pre štandardného človeka, keď mi niekto povie, že daj mi svojich 500 eur a ja ti z nich urobím na konci mesiaca 2500, no tak si poviem, že ďakujem pekne, to si radšej kúpim nejakú dovolenku, alebo knižku, alebo čokoľvek iné. Takže bacha na to, na tie veci, kde je oslovená taká tá naša chtivosť, taká tá túžba. Skutočne každý z nás, pokiaľ sme není plne osvietení a neodstránili sme tú ľudskú túžbu z našej mysli, tak to máme vo väčšej alebo menšej miere a sú oblasti a tie peniaze tam patria, kde naozaj častokrát sme zaslepení, neuvažujeme, nerozmýšľame a skočíme na to a necháme sa oklamať, necháme sa okradnúť. Ďalšou kategóriou, na to pravdepodobne urobím samostatné video, ale spomeniem to aspoň v závere, sú rozličné pracovné ponuky, ktoré sľubujú prácu z domu, ktoré sľubujú zbohatnutie, robíte len, hej, hovoria o jednoduchých činnostiach, a nepotrebujete k tomu v podstate žiadne vzdelanie a tak ďalej, stačí vám len mobil, počítač a tak ďalej. Zase, vyzerá to veľmi jednoducho, tá príťažlivosť toho podnikania z domu, keď si predstavíme ľudí alebo človeka, ktorý skutočne cestuje, ja neviem, hodinu a pol do práce, hodinu a pol z práce, potom v tej práci, keď je to nejaká manufaktúra, nebudem menovať, na Slovensku ich poznáme, stojí pri tom páse, tak keď si predstaví tú inú možnosť, že ráno pohodne, ako v pohode stane, nikam necestuje, urobí si kávičku, sadne si za počítač a pracuje 3, 4, 5, 6 hodín versus tie galeje, ktoré častokrát mnohí zamestnanci to označujú ako galeje, že ide do tej továrne a stojí pri tom páse, no tak je jasné, že tá príťažlivosť tej práce z domu pre toho človeka je veľmi významná a naozaj ide do toho. No a zase, do čoho skočí? Veľmi často, zase, generalizujem, nemôžem hovoriť o všetkých prípadoch, lebo nepoznám celý ten trh, ale sú to také tie systémy, kde vlastne ten zisk je generovaný len tým, že je tam privádzaný nejaký ďalší nový účastník, ktorý si vstúpi, kúpi si nejaký vstupný balíček a ten, kto si ho kúpil, tak je ďalej motivovaný k tomu, aby on priniesol ďalších účastníkov, ktorí si kúpia ďalší balíček, z toho balíčka je nejaká provízia a tak ďalej. Čiže v ideálnom prípade ten model je postavený na tom, že ľudia kupujú nejaký spotrebný tovar, ktorý kupujú tak či tak, ale sa vytvárajú predajné systémy, kde ten človek ten tovar kupuje od vás a vy z toho jeho predaja máte nejakú províziu. Zase, urobte si jednoduchú matematiku, že keby ste sa chceli dostať na mesačný príjem 200, 300, 400, 500, možno ekvivalent tej priemernej mzdy v Bratislave, to môže byť nejakých 700-800 eur,
aká marža na ten predmet môže byť, aká by mala byť, lebo to sú neni veľmi drahé veci. Častokrát sa hovorí o nejakej drogérii, kozmetike, o veciach bežnej spotreby. Koľko tá provízia pre vás bude znamenať? A keď to prepočítate na počet predaných kusov, koľko si ten zákazník, ktorý bude kupovať od vás, musí kúpiť tých kusov, aby vám to v súčte dalo tých 500 eur. Skúste sa pohrať s tými číslami, aby ste mali nejakú predstavu. Ja nehovorím, že to je nemožné, určite nie, pravdepodobne sa to niekomu darí, ale zase skúste byť kritický, skúste sa na to pozrieť, zamyslieť sa nad tým, že koľko jeden človek, koľko by musel kúpiť. A keď zistíte, že to číslo je veľmi veľké a rozmýšľate nad tým, ako ho nejak rozriediť, no ako, no prinesiete do toho systému ďalšieho človeka, ktorý si bude kupovať. Aj keď je to stále to číslo veľké, tak prinesiete ďalšieho a tak ďalej. Takže v tomto videu som sa vám snažil nejakým spôsobom predostrieť také myšlienky, body, takú inšpiráciu, že keď na vás na internete najbližšie vyskočí nejaká úžasná ponuka, z ktorej proste idete do kolien, tak skúste začať kriticky rozmýšľať, skúste si pustiť toto video, skúste si možno písať alebo robiť nejaké body, na základe ktorých si poviete, dobre, stránka dobrá, obchodné údaje, kontakt, zavolal som, dvihol mi to skutočný človek, majú facebookovú stránku, prebieha tam komunikácia, je tam komunita, zodpovedajú otázky, keby som to chcel reklamovať alebo odstúpiť od zmluvy, není žiaden problém, výborne, idem do toho. Ak tam tieto informácie nie sú, tak sa prosím vás na to vykašlite, ušetrite si čas, energiu, peniaze a hlavne nebudete potom vo svojom okolí za blbca, ktorý niekomu inému skočil na špek. No a aby som nezabudol na otázku dňa, skúste sa podeliť o svoju skúsenosť. Už sa vám niekedy v úvodzovkách podarilo skočiť na super výhodnú ponuku, ktorej ste neodolali? Ak áno, zahlasujte hore na karte a samozrejme aj nie, a ak nie, tak takisto zahlasujte hore na karte. Prípadne sa podielte aj v komentároch o vaše vlastné skúsenosti. Možno aj vy máte nejaké tie perličky, jednak z toho, na čo ste skočili, kde ste boli, čo ste kúpili, že sa to neoplatilo a tak ďalej, že vám to potom manželka alebo partner chcel otrieskať o hlavu, pretože vyhodené peniaze. Eventuálne sa skúste podeliť aj o svoje stratégie takéto kritického alebo skúmavého myslenia, ktoré vám pomáha odolávať takým tým návnadám toho internetového sveta a drží vás pevne zakotvených v realite. Páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ je to tak, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie o osobnom a profesnom raste, nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Teším sa a dovidenia pri ďalšom videu.